V minulých voľbách komunálnych v Bratislave sa hovorilo o sumách blížiacim sa k miliónu za kampane. To je šialená vec. Milión eur teda? Áno, milión eur. To je šialená vec, že také obrovské peniaze niekto dá do toho, aby presvedčil ľudí, že ho majú voliť. Ako je to, chápem, je to normálna voľby, ale keď si uvedomíte, koľko peňazí a ako sa využívajú v podstate, aby sme znečistili Bratislavu viacerými billboardami. Tá schéma je, tá stará známa schéma je taká, že niekto vám dá peniaze na voľby, aby si sa tam dostal a od teba chce, aby si mu potom to nejak vrátil alebo urobil nejaké služby. To je pásce, do ktorej sa nemienime dostať. To znamená, že určite nebudeme brať peniaze od developerov. Určite všetky peniaze, ktoré dostaneme, zverejníme. Ale zároveň sa chceme pokúsiť urobiť vec a vysvetliť ľuďom a skúsiť urobiť crowdfundingovú kampaň veľkú na túto kampaň a vysvetliť ľuďom, že my im budeme dĺžať ten favor. A ten favor je to lepšie mesto. Čiže keď oni nám dovolia presvedčiť aj ostatných tým, že nám dajú peniaze na billboardy, na alebo na ľudí, sa zapoja do toho. Alebo sa akýmkoľvek spôsobom zapoja, tak my im budeme dĺžať. Oni budú ten náš oligarcha, ale budeme im dĺžať kvalitné mesto. Lepšie služby, lepší servis, všetko, čo dobre mesto máme. Zloženiete to, myslíš? Samozrejme, nebudeme zháňať sumu, ktorá sa blíži k miliónu. To je akože extrémne veľa, ale som presvedčený, že zoženieme sumu, ktorá nám dovolí byť v tej šialenej kampaňovej atmosfére viditeľnou skupinou.